Takže čaute, zdraví vás Yomi a som tu u takej novšieho dielu a dúfam, že sa vám video bude páčiť. A som tu s Karasandrou. Ideme hrať Minecraft. Teraz pozdrav. Čauko. Takže ideme hrať hľadací diel na Minecrafte a budeme sa hľadať. Takže Karasandra, poď lomeno home. Ja som pri tebe. Aha, takže prepáčte za sekanie, mal som včera trojáka v počítači, takže budem takto, ale nechoď ďaleko, budem rátať do 10, dobrá? Pomaly. Raz. Počkaj, ešte nerátaj. Za chvíľočku. No tak mi povedz, kedy môžem ísť. Kedy môžeš rátať? Nie, kedy môžem ísť. No dobré. Ale ešte nekúkaj. Dobre. Môžem? Môžeš. Dobre, ideme. A nájdeme Karasandru, kto si myslí, že ho nájdeme? Nič. Že ho nájdete. No tak mi povedz aspoň malú nápovedu, na ktorý smer si išiel. Od home. Neviem, ja som išiel podľa Enderpearl. Aha. Tak to si zabil. Ale poviem ti, som blízko pri tebe, nie som ďaleko. A už myslím, že som ťa aj videl. Si na snehu, že? Ne. Není si pri snehu? Ne. Takže to tu blízko nebude. Chcel by som natočiť Hunger Games aj s kamarátmi, takže napíšte mi do komentárov, že či to je dobrý nápad, tak ale... Ja mám 2 dia. Haha. A dúfam, že budeme bojovať o prežití. Takže mám taký pocit, že sa zdávam, pretože je to tu moc veľké, aby som si zahral na spawne to, pri spawne. Čo povieš? OK, vieš, kde som bol? Dobre, daj lomeno spawn, nezaujímame to. A tak by som aj našiel. No však nenašiel. A inak dajte dislike kamarátovi, pretože to je koktavé decko, volá sa Paťo Kiko na YouTube, dobre? Ďakujem, lebo... Stačí to dať do YouTube a tam sa nám to objaví. No však, koktavé takže decko vidí. platia len na spawne? No, pri spawne. No choď tam, nekúkaj sa a ja budem sa skovávať. OK. Nie, choď tam. Ja sem. Idem. Skovávam. Ideme, ej. Ježiš, to čo ma portlo? Ty vole. No, nevadí. Jakub, každopádne môžeš ísť. Si tu? Hľadám ťa. Dobre. A nevadí, že som ti odhalil identitu? Nevadí. Tak aby ste vedeli, ja som sám, no. Daj mi napovedu. Napovedu? Som vysoko. Dobre. A už som nízko. Lebo si sa skýdal. Nie. Počkajte chvíľu, idem na WC. Jo, takže zatiaľ ja môžem hľadať. Diváci, pomôžte mi, kde išiel? Neviete, kde tu deje? Takže ako hovoril, niekde tu je, ale kde, to by som chcel strašne vedieť. Mám ho, našiel som ho, áno.
našiel som ho, ha, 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 ha. Škoda, že sa našiel som ťa. Som tu. Našiel som ťa. Dobre, tak idem ja teraz. Alebo vieš čo, platí byť len na túto, nechoď dole, dobre? Tak ja budem sa kúkať do steny, dobre? OK. A milí diváci, len vám pripomeniem, že teda chcem vám informovať, že zajtra som sa rozhodol, že bude prvý diel Hunger Games a hneď zajtra je štvrtok, že? No. A hneď piatok by som natočil s Karasandrou. Áno. Hunger Games, ešte druhú časť a potom ešte piatok, v ten istý deň si postavíme dom. OK, môžeš hľadať. Dobre, ideme. No, napoveda. Som vysoko. Aha, no to stačí, ako budem vidieť tvoje meno. Aha, Captain Sparkles, to je len... Ježiš, ja to určite nenájdem ako vždy. Či? A vidím ťa, viem, kde si. No kde? Tam, kde som bol ja, len som padol. Nie. Nie? Ani ďaleka. Asi na spavne. Áno. A ty ma vidíš? Ja ťa sledujem. Ale nehydem sa. Ježiš. Počkajte. Teraz to spravím jednoducho. Tak asi nespravím. No. Tak. Má tak? Skakačka. Iho. No si ma našiel? Nie, zabávam sa na skakačke. A vidíš ma? Áno. Teraz ideš okolo toho čuda. A ja ťa vidím. Vážne? Aha. Si tam na tej veži. Ahoj. Hop. Wow. Teraz sa schovávam vždy. Áno. A dneska bude taký menší diel, takých 10 minútiek. No, tak nejak. Čakajte. Kde by som išiel? Prosím. Áno. Jo. Môžem? Nie. No. Nie. Tak nie. Prosím, to nešlo. Tak teraz sa asi zabijem. To bol trocha fail, no. Ale nezabijem sa, chvála Bohu. Prosím. Ty sa pozeráš, že? Nepozerám, ja sa pozerám do steny. Ježiš. Tak to spravíme následovne. Ajaj. Ja čakám. Tak čakaj, no. Čo ti poradím? Mám problém. To vidí. Jakub, ale myslím, že ty už nebudeš mať dneska čas na skovku. Hej! Ja sa pozriem, že kde si. No tak práve preto. OK, no čakám. Lebo ty si, že... No tak dneska sa asi nebudeš mať čas sa schovať. Tak ja som sa iba obzrel sem a hneď som sa obzrel na späť. Môžeš. Môžem? No? Počkaj, niečo mám na myši. OK. Ale máš na to 30 sekúnd. Neschovávaj sa, ja ťa vidím. Ja sa neschovávam. Som ťa videl. Nevidel si ma.
No dobre, videl si ma. Takže ďakujem, milí diváci, že ste si pozreli tento diel.